Slovenský rozhlas uvádza čítanie na pokračovanie z knihy textov Leva Nikolajeviča Tolstého v preklade Nadeždy Lambertovej pod názvom Čítanie na každý deň. Požiadavky lásky. Úryvok z denníka. 25. jún 1883, Jasná Poľana. Predstavil som si ľudí. Muža, ženu, brata, sestru, otca, dcéru, matku, syna. Bohatých ľudí, ktorí dôsledne pochopili hriešno svojho prepichového a prázdneho života uprostred biedy ľudu a odišli z mesta. Darovali niekomu alebo iným spôsobom sa zbavili svojho nadbytku. Ponechali si v papieroch, povedzme, 150 rubľov ročne. Nič si nenechali a živia sa nejakou prácou. Dajme tomu maľovaním porcelánu, prekladmi dobrých kníh a žijú na dedine. Uprostred ruskej dediny, kde si prenajali alebo kúpili drevenicu a vlastnými rukami obrábajú záhradu, sád, chovajú včely a popri tom poskytujú sedliakom, nakoľko sú schopní, zdravotnícku pomoc a učia ich deti. Píšu im listy, žiadosti a podobne. Zdalo by sa, že nemôže byť od toho lepší život. Ale takýto život sa stane peklom týmto ľuďom, keď sa nebudú pretvarovať, klamať a keď budú úprimní. Keď sa presťahovali na dedinu a prenajali si alebo kúpili drevenicu, vyčistili ju od hmyzu, priniesli si zvyšný nábytok, nie luxusný, ale len nevyhnutný, železnú posteľ, skriňu, písací stôl, lebo boli od detstva zvyknutí na poriadok, pohodlie a najmä čistotu. A tak žijú. Ľudia sa im najprv vyhýbajú, očakávajú od nich ako od všetkých bohatých, že sa budú násilne dožadovať svojich privilégií a preto neprichádzajú k ním s prosbami a požiadavkami. Ale pomaly sa ukážu pohnútky nových obyvateľov. Ponúkajú bezplatnú službu a najsmelší, najneodbitnejší medzi ľuďmi sa presvedčia, že títo noví ľudia ich neodmietnú a možno sa pri nich priživiť. A začínajú prichádzať s rôznymi požiadavkami, ktorých je stále viac a viac. A nie len to. Prisťahovalci, keď už prišli do blízkeho kontaktu s ľuďmi, cítia, že musia dávať to, čo majú navyše tam, kde je krajná núdza. Nestačí, že cítia nevyhnutnosť dávať, kým im samotným niečo ešte zostane. Ale nemôžu sa zastaviť, lebo stále je okolo nich bezodná bieda a oni majú ešte stále čosi navyše. Mali by si nechať pre seba pohár mlieka, ale Matriona má dve deti, ktoré ho potrebujú viac. Vankúša a prikrývku by si bolo treba nechať, aby sa dalo zaspať tak, ako sú zvyknutí po ťažkom pracovnom dni, ale chorý leží na zavšívavenom kabáte a v noci mu je zima. Bolo by si treba nechať čaj, potraviny, ale dali to pútnikom, slabým a starým. Mali by si udržať čistotu aspoň v dome, ale prišli chlapci, žobráci, nechali ich, aby prenocovali a oni zavšívavili dom. Nie je možné sa zastaviť. A kde sa treba zastaviť? Len tí, ktorí nepoznajú cit uvedomenia si bratstva medzi ľuďmi, kvôli ktorému títo ľudia prišli na dedinu, alebo ktorí si tak navykli klamať, že už ani nespozorujú rozdiel medzi pravdou a klamstvom, povedia, že je hranica, na ktorej sa treba a dá sa zastaviť. Problém je ale v tom, že takáto hranica neexistuje. Že cit, v mene ktorého to všetko robia, je taký, že nepozná hranicu. Lebo keby jestvovala, to by nebol skutočný cit, ale len pretvárka. Predstavujem si tých ľudí ďalej. Pracovali celý deň a prišli domov. Už nemajú posteľ. Spia na slame, zjedli chlieb a ľahli si spať. Je jeseň, padá dážď so snehom. Kto si klope? Môžu neotvoriť. Vchádza muž, je premočený a má horúčku. Čo majú robiť? Prepustiť mu suchý slamník? Ďalší suchý už nemajú. A teraz,
buď vyženú chorého, alebo ho nechajú mokrého na dláške, alebo mu urobia miesto na svojom suchom slamníku. Ale ani to nie je všetko. Prichádza muž. Viete, že je to pijan, ktorému ste už niekoľkokrát pomohli, ale on vždy prepil, čo ste mu dali. Teraz prichádza, trasie sa mu brada a prosí vás, aby ste mu dali 3 ruble, ktoré ukradol, prepil a ktoré, keď nevráti, zavrú ho do väzenia. Vravíte, že máte len 4 ruble, ktoré zajtra potrebujete na vyrovnanie dlhu. A muž na to povie, áno, to všetko sú len reči a keď príde na vec, ste takí ako všetci. Nech zhynie ten, koho sme nazývali svojim bratom, keď máme dať zo svojho. Ako sa zachovať? Čo urobiť? Uložiť chorého v horúčke na vlhkú dlážku a sami ostať ležať na suchej slame. To je ešte horšie. Nebudete môcť zaspať. Dať ho na svoj slamník a ležať vedľa neho? Nakazíte sa. Dostanete vši. Dať prosiacemu posledné 3 ruble, to znamená, že zajtra nebudete mať čo jesť. Nedať znamená to, čo ten muž vravel. Poprieť v mene čoho takto žijete. Keď sa dá zastaviť na tomto mieste, tak prečo sa potom nezastavil skôr? Prečo pomáhal ľuďom? Prečo sa zriekol svojho postavenia, odišiel z mesta? Kde je hranica? Keď toto dielo má svoju hranicu, tak to celé nemá zmysel. To všetko je len jedno veľké pokrytectvo. Tak čo robiť? Nezastaviť sa znamená zničiť svoj život, zavšivavieť, dostať suchoty, zomrieť bez toho, že by to prinieslo osoch. Zastaviť sa znamená poprieť to, v mene čoho to robíte, v mene čoho ste robili niečo dobré. Vzdať sa toho nemôžete, lebo veď to nie je niečo, čo som si ja vymyslel, alebo Kristus, že sme bratia a máme jeden druhému slúžiť. Veď je to naozaj tak. A nedá sa toto poznanie vytrhnúť zo srdca človeka, keď je už raz v ňom. Tak ako? Nie je ešte aj nejaké iné východisko. A tak si predstavujem, ako títo ľudia, ktorí sa zľakli svojho položenia, do ktorého ich uvrhla nevyhnutnosť obete a privádza ich k nevyhnutnej smrti, prišli k presvedčeniu, že ich stav je zapríčinený tým, že prostriedky, ktorými chceli ľuďom pomáhať, boli príliš malé. A že by sa to nebolo stalo a bol by z toho väčší osoch, keby mali veľa peňazí. A predstavme si, že títo ľudia našli zdroje pomoci. Nazbierali veľké sumy peňazí a začali pomáhať. Ale neprešiel by ani týždeň a stalo by sa to isté, čo predtým. Všetky prostriedky, akokoľvek veľké, prepadli by na dno biedy a ich stav by zostal rovnaký. Ale možno je ešte aj tretie východisko. Niektorí ľudia tvrdia, že je a spočíva v tom, že treba robiť osvetu medzi ľuďmi. A tak sa zničí nerovnosť. Ale je to zjavne pokrytecké východisko. Nedá sa robiť osveta medzi ľuďmi, ktorí sa neustále nachádzajú na pokraji smrti od hladu. A najmä neúprimnosť tých, čo hlásajú túto cestu, je zjavná už aj preto, že človek, ktorý sa usiluje o ustanovenie rovnosti, hodzaj prostredníctvom vedy, nemôže svojim spôsobom života podporovať nerovnosť. Ale je ešte štvrté východisko. To, ktoré by pomohlo zničiť príčiny, ktoré túto nerovnosť vytvorili. Pomohlo by zničiť násilie. A práve toto východisko nemôže neprísť na myseľ úprimným ľuďom, ktorí sa pokúsia vo svojom živote uskutočniť svoje vedomie bratstva medzi ľuďmi. Keď nemôžeme žiť tu medzi týmito ľuďmi na dedine, musia si povedať ľudia, ktorých si predstavujem. Keď sme sa dostali do takej strašnej situácie, v ktorej musíme zomierať pomalou smrťou alebo sa vzdať jediného mravného základu nášho života, tak je to preto, že u jedných je nahromadené bohatstvo a druhí sú biedni. Táto nerovnosť pochádza z násilia a preto treba bojovať proti násiliu. Len zničenie násilia a z neho pochádzajúceho otroctva môže vytvoriť podmienky pre službu ľuďom, pri ktorej nebude nevyhnutné obetovať celý svoj život.
Ale ako zničiť násilie? Kde je? Je vo vojakovi, policajtovi, starostovi, v zámku, ktorým sa zatvárajú dvere. Ako mám ja bojovať proti nemu? Vari tak, ako bojujú ľudia žijúci v násilí a bojujúci násilím proti násiliu. Úprimný človek to nemôže robiť. Násilím bojovať proti násiliu znamená postaviť nové násilie namiesto starého. Pomáhať osvetou založenou na násilí znamená robiť to isté. Vziať peniaze získané násilím a používať ich na pomoc ľuďom zavaleným násilím znamená násilím liečiť rany, ktoré spôsobilo násilie. Aj pre toho, kto bojuje proti násiliu hlásaním nenásilia, odsúdením násilia a čo je hlavné príkladom nenásilia a obetavosti, pre kresťana žijúceho uprostred násilia nie je iné východisko, len obeta. Obeta do konca života. Treba vidieť priepasť, ktorá rozdeľuje milióny zavšivavených, zamorených ľudí od prekrmených ľudí v čipkách a na jej vyplnenie treba obeť a nie pokrytectvo, ktorým sa usilujeme skryť pred sebou hĺbku tejto priepasti. Človek nemusí nájsť v sebe silu hodiť sa do tej priepasti, ale obísť ju nemôže ani jeden človek, ktorý chce plniť Boží zákon a nemôže nevidieť, aká je jeho povinnosť. Možno sa jej vyhnúť. Ale keď chceme nasledovať príklad lásky, treba pre ňu obetovať všetko, svoj život a neklamať seba samého. A tá priepasť nie je až taká strašná. A keď aj je strašná, tak ešte strašnejšie sú hrôzy, ktoré stoja na našej ceste pozemským životom.